Pokračujeme v našej ceste po Afrike, krajine safari, v ktorej život priam prekypuje rozmanitosťou a krásou. Ľudia tohto kontinentu sa pridržajú rôznych svetonázorov. Ale ani veľké množstvo ľudí úprimne veriacich v určitú vec nie je dôkazom, že tá viera je pravdivá. Pravda je pravda bez ohľadu na to, či jej niekto verí alebo nie. No čo sa týka samotného evolučného pôvodu života, existuje nejaký dôkaz o tom, že sa jeden zvierací druh môže zmeniť na iný? Milióny ľudí dnes veria, že táto teória je faktom. Ale podporujú túto teóriu fakty života? Tisícky rokov zaznamenávané ľudské pozorovanie nikdy nebolo svedkom toho, že by sa z jedného druhu zvierat vyvinul iný. Napriek tomuto dôkazu podobným domnienkam stále veria milióny. V rámci jedného druhu zvierat sa krížením neustále množia nové plemená z toho istého typu zvierat, ale existuje skutočný dôkaz, že sa napríklad z plazov vyvinuli vtáky? Neprotirečí takejto myšlienke fakt, že tu aj plazy, aj vtáky ešte stále žijú? Na svete žijú vtáky enormnej rozmanitosti farieb, typov a veľkostí. Pritom je každý jeden unikátny. A pár ich je takých neuveriteľných ako pštros. Pštrosy sú akýmisi ťavami vo vtáčej rodine. Dokážu žiť bez jedla celé mesiace len zo zásob oleja vo svojich telách. Bez vody prežijú viac ako 5 týždňov. Väčšinu potrebnej vody si produkujú interne a zvyšok získavajú z vegetácie, ktorou sa živia. Vďaka tomu môže samica sedieť na vajciach a strážiť ich viac ako 40 dní. Jej vajcia sú špeciálne uspôsobené pre hniezdenie na zemi a ich škrupiny dosť silné na to, aby uniesli váhu dospelého človeka. No ak sa vám zachce jej to vajce ukradnúť, rozmyslite si to. Mohla by vás aj pol hodiny naháňať rýchlosťou 65 km za hodinu a stále mať ešte dostatok síl nakopnúť vás tak, že by vám spôsobila smrť. A keby aj nie, vajcia sa varia viac ako 2 hodiny, takže raňajky budú tak či tak neskoro. Pštrosy so svojím najsilnejším imunitným systémom, aký človek pozná, patria medzi najzdravšie stvorenia planéty. Znamená to, že žijú prakticky bez chorôb, no ako všetky zvieratá na Zemi, aj oni nakoniec zomierajú. Evolúcia je teóriou unikania pred smrťou a prežívania najschopnejších. No aj tí najschopnejší skôr či neskôr zomierajú presne tak ako slabí. Všetko umiera, aby sa potvrdilo, že život je viac ako len to, čo je telesné. Mnohí sa divia, na čo má pštros krídla, keď nevie lietať. Ale krídla môžu byť použité aj na niečo iné ako lietanie. Pštrosy tie svoje používajú ako vzdušné brzdy a klimatizáciu. A aj keď ich krídla na rozdiel od ostatných vtákov neobsahujú olej zabezpečujúci vodoodolnosť, pštrosie perie je ideálne na udržiavanie tepla i zimy, čo je perfektné, ak žijete v púšti, kde poludňajšie horúčavy v noci klesajú až do -10 stupňov. Biely vzor na každom pierku je podobne unikátny ako otlačok ľudského prsta. Táto individualita znova nejako nepodporuje evolučné náhľady a len zvýrazňuje neobmedzenú tvorivú schopnosť majstra návrhára. Zo skúmania živých pštrosov i fosílií je istá jedna vec. Pštrosy vždy plodili a aj vždy budú plodiť len ďalšie pštrosy. Takže je naozaj vo svetle toho, čo tu teraz vidíme, minulosť až taká záhadná? Alebo nám prítomnosť podáva o dejinách života jasné a nemenné učenie? Sú dejiny ľudstva nejasné? A čo náš osud? Máme spoločného predka s zobmi a opicami, alebo sme boli navrhnutí a stvorení na Boží obraz? Iste je tu veľa tých, čo poukazujú na mnohé tie existujúce podobnosti medzi opmi a ľuďmi, či dokonca ešte aj inými formami života. Ale čo rozdiely? Nie sú rozdiely zámerne prehliadané, pretože sa do modelu evolučnej teórie jednoducho nehodia?
Evolucionistickí vedci sa zameriavajú na mnohé podobnosti medzi živočíchmi. Chcú totiž svet presvedčiť o existencii spoločného predka. Tieto podobnosti však dokazujú len to, že živočíchy, ktoré boli stvorené pre život v rovnakom prostredí, potrebujú aj isté množstvo spoločných funkcií a schopností. Na nešťastie, evolucionisti ignorujú tie mnohé odlišnosti, ktoré nezvratne dokazujú, že adaptáciou na prostredie vznikajú len nové plemená, nie nové druhy živočíchov. Väčšinu svetového ovocia až z 98% tvorí voda a jednotlivé druhy sa od seba líšia len rozdielom zvyšných 2%. Tento malý rozdiel určuje ich veľkosť, chuť, tvar a farbu. Kódy DNA obsahujú miliardy bitov informácií pre každú formu života, takže rozdiel 2% je v skutočnosti obrovský. To, že šupiny sa líšia od peria a perie sa líši od kožušiny, vidí každý. Ale v čom tá ich odlišnosť spočíva? Nuž predovšetkým sú vyrobené z rôznych materiálov, takže plas, ktorý by sa chcel stať vtákom, má problém. Kde zoženie nový materiál, aby zmenil svoje šupiny na perie? A odkiaľ vlastne pochádzajú nové kódované informácie pre tieto záležitosti? Aj keby existoval spôsob, ako tieto nové materiály získať, bol by tiež potrebný nový plán DNA na vystavanie nových štruktúr. Okrem toho by všetky už existujúce časti tela museli byť preprojektované tak, aby vznikol priestor pre zmeny. Preto môže adaptácia na prostredie produkovať len nové plemená či variácie už existujúcich plemien. Stáda pakoní migrujú, aby našli čo najlepšie zásoby potravy a redukovali možnosť, že sa stanú potravou iných. Dlhšie predné nohy a šikmé chrbty im pomáhajú uchovávať energiu pri prekonávaní veľkých vzdialeností. Mláďatá pakoňa dokážu udržať krok so stádom už necelú hodinu po narodení. Matka má zvláštnu schopnosť použiť pri pôrode úžasný regulačný systém na ochranu svojho mláďata pred levmi a inými predátormi. Pakone sú totiž jedinými antilopami, ktoré si dokážu presne načasovať, kedy po pôrode vypudia placentu. Tá vďaka prítomnosti pachu krvi priťahuje mačkovité šelmy a hyeny. Ak teda pani pakoňová vie, že na blízku sú lovci, počká, kým je jej mláďa schopné behu. Až potom v určitej vzdialenosti od neho porodí placentu a spolu opustia miesto iným smerom. Ak sú pakone jedinými antilopami vybavenými takýmto regulačným systémom, nemohli sa vyvinúť z niečoho iného a nič iné sa nemohlo vyvinúť z nich. A nie len to. Ani fosílne záznamy nepodávajú žiadny dôkaz o tom, že by pakone boli bývali niečím iným. Pakone sú od prírody extrémne obozretné a utečú aj pri najmenšom znepokojení. Ale ako vedia, že antilopy, pštrosy a zebry sú priateľské, kým levy sú nebezpečné? Z ich pozorovania je jasné, že sa s touto vedomosťou rodia. Samozrejme, že inteligencia a vedomosti súvisia s informáciou, ktorá nie je fyzická. Tak kde sa teda berie? To, aby sa fyzické telá vyvinuli do nových foriem života, si vyžaduje množstvo nových genetických informácií. A to nie je všetko. Ako alebo prečo by fyzická hmota či chemické látky vyvinuli nefyzickú inteligenciu a emócie? Určite väčší zmysel dáva viera v superinteligentného tvorcu, ktorý svoju značku zanechal na všetkom okolo nás. Podobne ako u pakoní, aj unikátne schopnosti žiráv boli naplánované tak, aby boli už od počiatku plne funkčné pri zabezpečovaní prežitia. Väčšina cicavcov rodí svoje mladé hlavou dopredu, aby sa mláďatá pri prechode pôrodnými cestami neudusili. Väčšina cicavcov tiež rodí v polohe ležmo. To by ale bolo pre žirafu nebezpečné. Nedokáže sa postaviť na nohy tak rýchlo ako antilopy a preto by sa mohla stať ľahkou korisťou. Aby tomu predišli, privádzajú žirafy svoje mladé na svet postojačky. No aj táto metóda pôrodu so sebou prináša dodatočné problémy.
Vrhnutie jej mláďaťa hlavou nadol z výšky skoro 2 metrov by bolo za každým osudné a vývin bezpečného systému pôrodu v priebehu miliónov rokov by spôsobil skôr vyhnutie jej druhu ako prežitie. Tu je možný len jeden záver a to, že jej telo muselo vždy vyzerať presne tak ako teraz, aby bol proces pôrodu bezpečný a úspešný. Najskôr sa objavujú dlhé zadné nohy mláďaťa. To pomáha zmierniť jeho pád. Placenta, ktorá je s matkou v čase pôrodu ešte spojená, mláďa drží pomocou pupočníka. Ten pôsobí ako elastická šnúra, ktorou je mláďatko pomaly spustené na zem. Jeho krk je počas pôrodu opatrne otočený pozdĺž tela dozadu s hlavou uloženou v priehlbine zadného bedra. Hlava a krk sú tým chránené a zároveň sa hlava dostáva von rýchlejšie, aby mláďa mohlo urobiť prvé prepotrebné nádychy. Toto všetko nemôže byť výsledkom pokusu a omylu, ale inteligentného plánu. Žirafa sa živí listami trnistého akáciového stromu. Jej jazyk má schopnosť omotať sa okolo listu a uchopiť ho, ako keď prsty bezpečne odtrhajú listy spomedzi trňov. Peľ sa pritom zachytáva na krku žirafy a tá ho prenáša zo stromu na strom, čím pomáha akácie opeľovať. Žirafa prejde pri presunoch od stroma k stromu denne aj 15 kilometrov. Je dosť pravdepodobné, že tento druh akáciového stromu použili na zhotovenie trňovej koruny, ktorú položili na Ježišovu hlavu pred ukrižovaním. Z tohto dôvodu je v oblasti známy ako Ježišov trňový strom. Podľa Biblie sú trne len jedným dôsledkom kliatby, ktorú Boh uvalil na zem ako reakciu na prvý hriech Adama. V istom zmysle je teda trňová koruna na hlave Krista symbolom toho, že Ježiš pretrpel Božiu kliatbu namiesto hriešneho ľudstva. Božia kliatba, uvalená na stvorenie pre ľudské previnenie, je dôvodom toho, že všetko fyzicky umiera. Biblia hovorí, že človek sa navracia do prachu, z ktorého bol stvorený. Za každým, keď upratujete svoj dom, prach vám túto skutočnosť pripomína, pretože prach v domácnosti až z 85% pozostáva práve z ľudskej kože. Takže všetko o živote nám dnes dáva zmysel, keď vieme, ako sa to začalo. Ak budeme život okolo nás študovať poctivo, privedie nás to k stvoriteľovi všetkého života. Ľudia žiaľ radšej veria teórii rozprávke o evolúcii ako ohromujúcim dôkazom, ktoré sú viditeľné každému oku. Plne funkčné schopnosti živočíchov sú len dôkazom tvorivého plánu. Životné funkcie potrebné na prežitie sa nemôžu vyvíjať postupne, lebo dané zviera by vyhynulo. Leví samci sú jedinými členmi čelade mačkovitých s dlhým a hrubým porastom okolo hlavy a krku, ktorý nazývame hrivou. O jej úlohe sa vedú mnohé debaty. Možné je však aj to, že Boh stvoril leva s týmto atraktívnym účesom jednoducho preto, lebo sa mu to tak páčilo. Tieto obrovské krásne mačky sú neúprosnými lovcami. Dosahujú rýchlosť okolo 60 km za hodinu, ich skoky sú až 12 metrov dlhé a 3,5 metra vysoké, čo je dosť neobvyklý výkon na zviera s priemernou hmotnosťou 120 až 200 kg. Levy sú mäsožravce. Medzi ich obete patria napríklad zebry, pakone, mláďatá, žirafy a antilopy. Lev usmrcuje menšie zvieratá tak, že sa im zahryzne do zadnej časti krku, čím pretne ich chrbtovú kosť. Druhá možnosť je zlomiť im krk úderom laby. Väčšie zvieratá lev zadusí tým, že ich tvár uväzní vo svojej tlame alebo sa im zahryzne do hrdla a uškrtí. Podobne ako ostatné mačkovité šelmy, aj levy dokážu prežiť výlučne na zeleninovej strave. Potvrdilo sa to počas druhej svetovej vojny, keď bolo mäso na prídel, a levy v mestských zoologických záhradách dostávali len zeleninu. Mnohí obyvatelia zvieracej ríše používajú svoje pazúry a ostré zuby viac na jedenie ovocia a zeleniny ako mäsa. Dospelý lev môže od ňufáka po chvost merať
2,75 metra a jeho rev presahuje hlasitosť 100 decibelov, čo je viac ako keď stojíte pri ceste a okolo vás vysokou rýchlosťou prefrčí kamión. V danej intenzite je tento hrôzostrašný zvuk počuteľný až do vzdialenosti 8 kilometrov. Revanie leva slúži na privolávanie členov čriedy a zároveň upozorňuje ostatné levy, že revír je obsadený. Aj levy majú pár očí, dve uši, ňufák a tlamu ako väčšina ostatných cicavcov, ale každý lev má okrem toho na ňufáku aj vzorku fúzov, ktorá je u každého jedinca iná. Spolupôsobenie individuality a podobnosti je tiež dôkazom tvorivého plánovania. Všetky tieto fakty evolučnú teóriu podkopávajú a mnohé ďalšie dokazujú, že je nemožná. V divočine totiž následkom tzv. Nedokonalostí zviera pravdepodobne vyhynie skôr, ako by sa prípadné zdokonalenia stihli vyvinúť. Mnohé zvieratá sa určitým vzorkám správania naučia od svojich rodičov, iné sa nenaučia nič. No pokiaľ ide o to, ako zvieratá už po narodení inštinktívne vedia to, čo vedia, evolucionistickí vedci ponúkajú len nepresvedčivé odpovede. Prečo chcú napríklad levíčatá materské mlieko a nie trávu? A odkiaľ matka, ktorá rodí prvýkrát, vie, ako sa starať o svoje mladé? Inteligencia a myšlienky nie sú fyzické, tak odkiaľ sa berú? A ak sa človek vyvinul z opice, ktorá sa so svojimi vedomosťami rodí, tak prečo nás ľudí treba teraz takmer všetko učiť? A ako sme svoje inštinktívne vedomosti počas tzv. Evolučného procesu stratili? Ak však príjmeme predpoklad, že sme sa nikdy nevyvinuli, záhady zmiznú. Tieto mláďatá jedného dňa zaujmú miesto po boku najobávanejších afrických lovcov, no bude ich korisť niekedy schopná vyvinúť takú obranyschopnosť, aby ju nezožrali? Šance sú nulové. Či je to hodina, rok, či dokonca milióny rokov, takáto mŕtva žirafa nebola nikdy schopná odovzdať svojim príbuzným žiadnu genetickú informáciu, takže žirafie generácie vždy boli také, aké sú dnes. Toto je len zopár z mnohých faktov, ktoré evolučná teória nedokáže nikdy prekonať. Buď živočíchy už po narodení vedia, čo vedia, alebo ich rodičia už vedia, ako ich to naučiť. Vývoj iných schopností, ako prežiť, nikdy nemal dosť času na to, aby vôbec začal. Dokonca aj zvieratá v rámci tej istej čeľade či druhu majú unikátne schopnosti a rozdiely. Táto kalaharská divá mačka potrebuje rýchlosť a prešibanosť, aby chytila myš. Prv než zaútočí, zvinie sa ako pružina. Chvost zabezpečuje rovnováhu a slúži ako kormidlo. Vrhne sa vpred s hlavou a pazúrmi pripravenými chytiť myš, no tento raz bude bez obeda. Tento šakal s čiernym chrbtom tiež používa chvost, no predovšetkým na komunikáciu s inými šakalmi. Tak ako ostatné africké psovité šelmy, aj šakali sú nielen lovcami, ale aj zametačmi. Pomáhajú upratať zvyšné mäso, ktoré by sa inak pokazilo a šírilo choroby. Šakali pomáhajú aj pri redukcii populácie hlodavcov prenášajúcich choroby. Medzi mačkovitými a psovitými šelmami sú obrovské rozdiely. Hoci sa zdá, že gepard má určité črty psovitých šeliem, pri pozornom skúmaní jeho spôsobu života sa takéto nedorozumenie vyjasní. Ako u ostatných foriem života, aj u geparda fyzické schopnosti a obratnosť svedčia o pláne, ktorý je výsledkom predvídavosti a inteligencie. To, že niečo bolo vytvorené podľa plánu, sa dá vedecky dokázať. Jedným z možných spôsobov je štúdium neredukovateľnej komplexnosti.
Neredukovateľná komplexnosť znamená, že všetky navzájom súvisiace funkčné časti určitého radu musia pracovať spolu a naraz, inak celok nefunguje vôbec. Dôkazom takéhoto tvorivého plánu je napríklad bicykel. Aby bol použiteľný, jeho rám, zuby, kolesá a reťaz musia byť na svojom mieste a plne funkčné. Je vylúčené, aby sa každá z týchto častí vyvíjala postupne a nezávisle. Rám musí mať presnú veľkosť, aby doň sadli kolesá. Reťaz musí mať správnu dĺžku a silu a zuby správny rozmer. Toto dokazuje, že bicykel nie je produktom náhody, ale inteligencie, energie a času. Samozrejme, že bez niektorých menej podstatných častí môže istým obmedzeným spôsobom predsa fungovať, no určite nie správne. Každý výtvor potvrdzuje, že ho jeho tvorca vystaval na základe určitých vedomostí a predstavy o tom, ako a kde má fungovať. Aj gepard je príkladom takéhoto plánovania. Všetko, čo je stvorené, dokazuje existenciu tvorcu pred samotným výtvorom. Všetky časti tela geparda, ktoré sú špeciálne navrhnuté pre život v rýchlom jazdnom pruhu, musia pracovať súčasne. Museli byť teda stvorené v tom istom čase. Gepard má širšiu nosnú dutinu ako ostatné mačkovité šelmy, pretože pre vyvinutie väčšej rýchlosti potrebuje viac kyslíka. Jeho chrbtica je pružnejšia a nohy pomerne väčšie, ako aj mierne od seba vzdialenejšie. Ich pazúry a laby boli utvorené tak, aby mohli vo vysokej rýchlosti uchopiť zem a následne sa od nej odraziť. Aj pomer ich telesnej veľkosti a váhy je menší ako u ostatných šeliem. Dokonca ich chvosty sú špeciálne navrhnuté tak, aby zabezpečovali rovnováhu a pomáhali otočiť sa aj pri rýchlom pohybe. Aby nosná dutina mohla byť širšia, zuby geparda musia byť menšie ako zuby iných mačkovitých šeliem. To preto, lebo väčšie zuby potrebujú na prichytenie k sánke dlhšie korene. Keby staroveké gepardy čakali, kým sa z ich veľkých zubov vyvinú menšie, pôvodné zuby by im počas doby krmenia vypadali a gepardy by boli vyhynuli. Nosné dutiny, zuby a sánka museli byť navrhnuté v tom istom čase. Čas a náhoda evolučných teórií to nedokážu urobiť. Neredukovateľný mechanizmus si vyžaduje inteligentného tvorcu a riadenú energiu. Tieto mačky dosahujú úžasné zrýchlenie. Jedno pozorovanie ukázalo, ako gepard prenasleduje korisť na úseku približne 1,5 km rýchlosťou 105 km za hodinu. Pritom zvyčajne gepard beží rýchlosťou 60-70 km za hodinu a zhruba po každých 400 metroch potrebuje oddych. Myšlienka, že nejaké zviera vyčká, kým sa mu vyvinú životné funkcie, je absurdná. Šanca na prežitie u gepardov aj ostatných tvorov závisí od správneho fungovania ich všetkých schopností. Trvanie pôrodu je ďalším dôkazom toho, že gepardy sú príkladom tvorivého plánu. Rodia totiž rýchlejšie ako iné mačkovité šelmy a ich mláďatá pri narodení vážia len okolo 250 gramov. Vďaka tejto váhe môže aj tehotná gepardia matka efektívne loviť. Životný príbeh gepardov nás teda učí nielen o ich vlastnom živote, ale o živote vôbec. Skutočná veda dokazuje, že jedine život vytvára život a že neživé veci ho vyprodukovať nemôžu. Ale aj napriek lekciám z minulosti evoluční vedci tieto základné fakty vedy ignorujú a snažia sa presvedčiť svet o tom, že život nejakým spôsobom povstal z jednoduchých chemických prvkov a následne sa vyvinul do celej svojej rozmanitosti a komplexnosti. Tvrdenia evolučnej teórie sú jednoducho nemožné. Predpojaté a nedokázateľné myšlienky obalené do vedecky znejúcich vysvetlení sú však prezentované ako fakty. Už viac ako 150 rokov odvtedy, čo bol poprvýkrát vydaný Darwinov Pôvod druhov, sa poprední evolucionisti zaoberajú lživou agendou s cieľom diskreditovať biblickú správu o stvorení.
Napriek konkrétnym dôkazom rozbíjajúcim Darwinové mýty sa evolucionisti rozhodli veriť v naturalizmus, aby si umlčali svedomie pred morálnou zodpovednosťou logicky vyplývajúcou z Božieho tvorivého plánu. Stvorený je od slova stvoriteľ. Za dymovou clonou štúdia vedeckých poznatkov je hanebne ukrytý prvoradý cieľ, ktorým je propagácia ateizmu a humanizmu. Skutočnosť je však taká, že jedine život môže splodiť život, že plodené sú iba nové plemená, nie nové druhy zvierat a že vzťah medzi všetkými živými bytostiami počiarkuje ich spoločný počiatok a nie individuálnu evolúciu nezávislú od ostatných. Výskum DNA odhaľuje, že najzákladnejšie stavebné častice života obsahujú neviditeľný jazyk. Je to jazyk kódov, ktorého počiatok privádza vedecký svet do pomykova. Ježiš povedal, reči, ktoré som vám hovoril, sú duch a život. Pred tisícami rokov Biblia prehlásila, na počiatku stvoril Boh nebo a zem. V liste Židom v 3. verši 11. kapitoly čítame: Vierou chápeme, že veky povstali slovom Božím, aby čo je viditeľné, nepovstalo z viditeľného. Presne ako hovorí Biblia, všetok život je založený na neviditeľnom a sofistikovanom kóde. Emócie a myšlienky sú súčasťou neviditeľného života v našom vnútri a odrazom inteligentného, neviditeľného Boha, ktorého slová dávajú život. Pán Ježiš povedal: Ja som cesta i pravda i život. Nik neprichádza k Otcovi, ak len nie skrze mňa. Ježiš kedysi prišiel do tohto sveta, ktorý sám stvoril a bol zavrhnutý mnohými svojimi vlastnými, pretože ho odmietli uznať. Z jeho úst zazneli tieto slová: Ak sa niekto nenarodí znova, nemôže uzrieť kráľovstvo Božie. A skrze slovo Božie je tento život zasľúbený všetkým, ktorí pred Bohom učinia pokánie zo svojich hriechov a vložia svoju vieru jedine v Ježiša Krista. Múdry, svätý a milujúci stvoriteľ poskytol nevyvrátiteľný dôkaz pre uspokojenie každého poctivého skúmateľa, ktorý úprimne túži vedieť, či jeho slovu možno dôverovať. Dôkazy o pravdivosti a spoľahlivosti Biblie sú ohromujúce. Stovky proroctiev napísaných stáročia pred Kristom predpovedali, kde sa narodí, ako prežije svoj život, podrobnosti jeho povahy a dokonca presný opis jeho smrti ukrižovaním už 400 rokov predtým, ako bola poprava ukrižovaním vôbec vynájdená. Ale najdôležitejšie z proroctiev opisuje, ako Ježiš, stvoriteľ života, vstane z mŕtvych a tým dokáže, že on je Boh a jediný spasiteľ ľudstva. Tieto proroctvá sa do písmena historicky splnili. Žiadna teória či fantázia, ale fakty. Fakty, ktoré tvoria základ skutočnej spasiteľnej viery, zachraňujúcej nás pred pekelným trestom. Teraz teda poznáte príbeh života. Boh svojou mocou stvoril zem, svojou múdrosťou založil svet a nebo, ktoré bolo rozprestreté jeho slobodným rozhodnutím, sa stane konečným domovom pre všetkých, čo v neho úprimne veria.